Ciaciana. No szkoda ja, że byłem ona, jestem skład, tylko byłem... No, kurwa. Co my tam robili? To mi powiedzieć, że... To nie znamy, że można to cieszyć. Gdzie są nasz rata, jeszcze nie robię. Jeszcze mi musi... Włoch ostawić, Monika! Ani zahambený úsměv tam nesmí být. A kdo si robí autoškolu? My spolu chodíme na autoškolu. No. Vím, no. Počkajte, cúvnite. A idem spredu zase, dobre? Usmiatý. Nič na kamere. Mám červené oči. Povedz, že si štrgáme, to bude dobrý záber, počkaj Miloš. Poďme na vecku, tam ho teď zabej. Vyšlo to ten záber, dobre? No, nechcete si veci pamiť, akože ja neviem. No? No, budeme stať. Ale dajte sa tak bližšie. Ado, choď tam bližšie k ním. Ideme sedieť, či? Áno, asi. Buďte v takom polobloku. Ešte jedno kreslo je, viem, také tam. No. Živio! No. Všetko dobre na roku. Živio! Živio! Do kamery nepozerať! Živio! Mnoga leta, mnoga leta. Ľubo, ešte si ľubi. Mnoga leta, živio. Čo, dobre? Ešte si hudbu. Dobre, pusti hudbu a poďme tancovať. Ja aj poďme spať. Poď. No Mimuška, pozri. Sabrinka. A ty? Že budeme tancovať. Yeah.
Ali, Dali! Poďte ich privítať! Poďte okolo auta, všetci! Privítajte sa. Dajte mi 15. Brilo je dobre, ne? Nechám by sa normálne, vyberaj si čo chceš, berte si to. Berte si ísť, kúpujte. Môžem to tam tiež dať? Áno, jasné. Zoberem ja, keď nezoberete vy. Zober si. Poďte si zobrať. Každý, kto nemáte, zoberte si. Zoberte si. Poďte si pobrať. Porozumiem. Jasné. No David, ešte to prenesi. A každý, aby mal, ja vám to dám sem. Ja vám to dám sem a to už porozdeľujete, dobre? A nebude vám vadiť, že odpálime dymovnicu. Hej. Odpálime tú dymovnicu a do toho budeme keľovať. Ale tu to volá nedaj. Ahoj. Na Mikuláša. Páči sa. Čaute, babi. No čo, rozmakáme to? Áno. Miloško, pustíme dymovnice. A pustí aj tú pesničku. Aj pesničku. A už si sa pripojil? Miloško, preho! Zabawa.
si sa zabáva. Jakub! Ďakujeme krásne. Ako sa cítite? Ale... Cukere z mange užare. Kto nás odfotí? Odfot nás, odfot nás. Ja som si... Dávid, ty si frajer. Poď na pokrep, Pekka. 3. Poďte, hopa. Poďte, poďte, rozsvetli. Nie, trup. Ukážte fakerov! Ne, fakerov, ne. Ano? Zatancujte, zatancujte, no. Hop, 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 hop. Jakože tancujete, no. To nevadí. Tam hodí, no. No, tak akože tancujete do hodby. Dobre. Už som ho tam dal. A teba nie?